Dobrý deň. Volám sa Lukáš Kmec. Chodím do prvej A triedy a toto je moje video o ročníkovej práci. Rozhodol som sa, že vám teraz ukážem naozajstnú dielňu, kde sa opravujú kamióny. Spolu sa teraz pozrieme na niektoré časti auta, ktoré som opisoval v ročníkovej práci. Toto je motor kamióna. Takto sa dá kamiónu odklopiť kabína, aby sa dal opraviť motor. Toto je rozobratá prevodovka. Ukážem. Toto sú ozublené kolesá prevodov. Toto je ventilátor chladiča motora v kamióne. Toto je volant, toto je ukazovateľ rýchlosti a toto je ukazovateľ otáčiek motora. Toto je podvozok osobného automobilu. Toto je výfukové potrubie, toto je tlmič výfuku a toto je koncovka výfuku. Toto celé. Aj toto je tlmič a toto dlhé potrubie je to výfukové potrubie. Toto je koleso, toto je tlmič a toto je pružina. Čo je povedané pri každom kolese. Toto je nádrž kamionu, ktorá má 600 litrov. Toto je olejová vaňa a toto je spodok prevodovky. Toto je pružina, toto je tlmič 2 v 1 a toto je brzdový kotúč. Ahojte kamaráti. Tak vám teraz ukážem, ako fungujú stierače. Stierače slúžia na to, aby stierali rôzne nečistoty z čelného skla, aby sme dobre videli. Smerovky slúžia na signalizáciu zmeny smeru jazdy. Teda, keď chceme odbočiť doľava, zapneme smerovku vľavo. Môžem pustiť? Pod týmto viečkom sa skrýva otvor na nalievanie oleje do motora. Do tejto nádrže sa nalieva chladiaca kvapalina. Toto je štátna poznávacia značka, slúži na rozpoznanie majiteľa vozidla. Toto je palivová nádrž.
sa lejú pohodné hmoty. Benzín alebo nafta. Benzín alebo nafta. Toto je klakson. A ahojte v škole.